Vymyslela som si, že na schody, na tento trám, spravím takú poličku. Dosť som sa toho obávala, keďže nikdy som niečo takéto nerobila. Ale tak hovorí sa, kto nič nerobí, nič nepokazí. Tak som sa do toho pustila. Jasne, bordel všade, ale to sa vysaje. Pri stavbe tohto domu pravdepodobne nemali vodováhu, preto sa snažím to dať na jednu úroveň. Aby tam tá polička dobre sadla, musí to byť rovné. Predpokladám, že ten šmirgel není na to, na čo som ho používala, ale budeme dôverovať procesu. A keďže rada recyklujem staré veci, tak toto je drevo, ktoré bolo použité na inej skrinke, ktorú sme zrušili, tak sme ju mohli použiť zase tuto. Prebytočné diery som zatmelovala a tada, hotovo. Ďalšia polička na Lego.